Čaute všetci, moje meno je Kira, toto je Adam a toto je náš YouTube kanál. Budeme natáčať vlastne rôzne videá z hier, z Robloxu, hocičo. Sem tam možno aj nejaké challenge. A dneska sme si pre vás pripravili takúto hru, kde vlastne budeme liesť hore a hore. A môžeme vlastne rovno ísť na to. Tak poď, ideme liesť. My sme teda toto už predtým teraz trochu skúšali, niečo sme si kúpili, ako môžete vidieť dole v mojom inventári a teraz vlastne tu budeme musieť asi liesť. A vlastne ide to o to, že my sa pokúsime vyliesť čo najvyššie, potom sa to dostaneme peniaze a za to si kúpime ďalšie veci, ktoré na to potrebujeme. Tu som. Lebo takéto hry, kde lezieme, sa nám už celkom dlho páčili, teda hlavne mne. A vlastne nakoniec sme sa rozhodli, že natočíme niečo takéto, pretože ako taký začiatok to je dobré. Adam, ja som sa sekla v stene rukou. Dobre, už. Už som sa odsekla. No. Takže vlastne ide to od takej bielej úplne farby po až takú hnedú, možno aj čiernu časom. A už sme na oranžovej. Taký, hej. Máme položiť vlajku. Dobre, tak ja si položím tu. Mňa to zabilo. Mne to nejde, aj mňa. To čo je? Dobre, nebudeme pokladať radšej žiadne vlajky. Prečo to tam písalo? Ja neviem. Veď, že máme položiť vlajku, ale potom nás to zabilo. OK, poď za mnou. OK. Som najväčší horolezec na svete. Určite. No. To vie každý. Úplne všetci. No. Keby si sa volal každý, tak vlastne by to vedel každý. No to vie každý. A kde je ten každý? Vidíš, my sme dole, a ja už som hore. A keď sme mali položiť vlajku, to bol asi nejaký bait. Alebo nejaký bug. OK, kde si vôbec? Čo? Že kde si vôbec? Idem asi takto. Ja som kde. Mne sa nedá vyliezť vyššie a neviem prečo. OK. Kde si? Ja som v takom nejakom kanóne. Možno. Chápem. A nie tu niekde, kde sa dá moc vyliezť. Takže sa pokúšam nájsť niečo, kde normálne môžem vyskočiť. OK. Aha. Vidím ťa. Poznám všetko. Všetko, no. Kedy ona nejsť. Tak, dobré. Kyoto. To sa nedá ísť. No, takže ja teda už svoj vlastný YouTube kanál vlastne mám. Volám sa Natina 1. Že budem veľmi rada, ak mi dáte odber. A toto je vlastne Adam. A ten natáča na TikTok, že? Na nič. Čak si pravil, že natáča na TikTok. No super. Som spadla niekde do čiernej diery. Ale keby ste chceli viac takýchto videí, tak nám napíšte do komentárov, akú hru by sme si mali příště zahrať. Příště, áno, príšte. A ja môžem tu zase vyskočiť. Mám popleštený jazyk. Príšte, no. Hop, hop. Ale prečo som tu furt nedá skočiť? Vítaj. Čau. A ešte nám to tu dáva aj fall damage, čo znamená vlastne, ak niekto nevie po anglicky, že
keď spadneme, tak nám to dá proste damage. Ako môžete vidieť. Som vám to pekne predviedla. Čiže zo svojej vlastnej vôle. Vlastne čím vyššie sme, tým viac peňazí získavame. Hej, takže budeme za chvíľu bohatí, pretože sme profesionálni horolezci. Dobre, som tu. Veď sa pohni. Hop. Takže, aby ste vedeli, táto hra nie je moc populárna, ale vlastne je celkom dobrá. Na konci videa vám teda do popisku pekne napíšeme, že ako sa volá. A vlastne je to celkom dobrá hra. Nie je moc známa, ale fakt vám ju môžem doporučovať. Pretože nás celkom bavia hry, kde sa lezie, alebo tak niečo. Veďte si zas. Nevidím ťa. Aha, tu si. Hop. Okay, hop. No asi nie. Trošku si zišiel niekde dole. Okay, idem za tebou. Dobre, určite, áno, určite. Aj takto sme mali ísť. Asi nie. No super, po hlave mi tiež nie je úplne možnosť skákať. Ale super. Takže takto si ideme pekne, aby ste videli. Za chvíľu budeme zasa niekde stratení. Ideme za chvíľu na 500 metrov. No, jeden bude úplne, to nie sú metre, ale dobre. A jeden bude úplne niekde na druhej strane tohto tu lezeckého, tejto hory. Ty kadiaľ ideš? Ja neviem, kde si ani ty, takže neviem ani kadiaľ idem, ani nič. Ty ideš dole. No, idem tam, kde sme boli. OK. Hop. Tak. Poď. A kde si? Aha, tu. OK, prečo som tak vysoko vyskočil? Tady auto, poď za mnou. Počkaj, mám malú staminu. A stamina je vlastne čo, to hore? OK, ja som pravila úplnú blbosť. Kde máš staminu? Ja neviem, či to stamina je. Takže. Ale prečo už? Nie. OK. Tady auto. OK. A kde si? Tuto. Aha, tu hore. Tuto. Tady auto. Hop. Potom tu. Nie. Naspäť. Tak tuto nejde skočiť, Adam. Ide. A Ale kadiaľ sa tam dostaneme. Počkaj, Kiera, vezmeme tie bloky. Pozri. joj. Čakaj, tak. Aha, ja som to kúpil. Ja som úplne zabudla, že sme si kúpili vlastne tie bloky. Hop. Super. Tu hore. Mám to auto. A kde si? Tu si? Poď. Potom tu. Tu. Potom tuto. Tak. Aha, tu si dole. Hop. Potom tu a tu. A tu. Toto. O, tu začína byť tá, sa mi zdá, že kde sa musíš vyschladiť. Hopa. No, musíme už. Tak daj, poď tu. Stan. Tu. Čo je? Kde si? Ja som dole. To je náš bunker, hej, tuto. Prečo som vlastne spal? My Super. sme skoro hore. A hej, napíš sa podľa mňa, to ti pomôže. Hej, napíš sa. Som tu dá 2 vodičky a pomohlo.
čo tam padá? Ukáž? Ja to malo žiť do toho. Čo je toto? Balónik. Čo tu furt padá? Ja musíme skákať, ale to mám robiť s balónikom. Mister Balónik ti moc nepomôže. Daj mi blok. A ty si nemáš bločík? Nech sa páči. Nie, horúco. Ja som zomrela. Nie. Aj ty si zomrel? Áno. No. Takže dáme si ešte jeden takýto, neviem čo, ale proste má ešte jeden pokus. OK. Tak toto je riadne pomalé. A dobre. Ja chvíľu, ja. Tak, som tu. Vydal si to pečko, čo si dneska? Jedno som si dal. Dobre, som tu. Čo? OK, tu neviem, či sme boli. No super. My ideme úplne dole. Veď, ale my nemáme ísť dole, my máme ísť hore, nie náhodou. OK, poď, vieš kde? Tuto, na túto horu. Tuto. To by som tam chcel byť. Ale ja tam už som. Okay. Hop, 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 som hore. A tu sa dá takto prejsť pekne ďalej. A je tu čestka. Dostala som 2 balóniky. A ja mám... Super. Počkaj, môžem lietať s nimi? Ja môžem lietať. Čau. Mňa tie balóniky sklamali. Ja mám len pomalé padanie. A? Idem hore. Ja idem hore. 528 metrov. Oj. A ja som na 408. OK. Nie, teplo. A ja som mŕtvý. OK. Ja som sa ubudil. Ale rýchlo potrebujem vodu. Počkaj, si tam. Veď, počkaj, tu. Prečo tu... Veď, kde je ten stávek? Prečo je tam niekde na druhej strane mapy? Ja neviem. Ja som prečo tu a on je na druhej strane mapy. Super. Tak mám ešte 2 stany. Využíme tie bloky. Hej. A Tu. dostaňme... A teraz vieš, čo dám? No. Toto. Vylezieme tu. Potom toto. Ja. Super, ale nemusel si to položiť priamo na nás. Musel. No ja ťa niečím trafím. Super. Ďakujem pekne a musím si tu spraviť môj vlastný... Kde to zase je? OK, mám... Tak. OK, to je trochu... Prečo to nemôžem vyskočiť? Au. Tu máš za to. Dobre, ja si tu spravím radšej svoju vlastnú. Toto je strašné, to je katastrofa sveta. Tak? Musíš tak? Super, ďakujem za veľmi dobrú radu, ktorá mi veľmi pomôže. Práve som spadol. Takže to musím takto, že tak, skočím a potom ja som spadol. Tak. To je o dosť rýchlejšie a lepšie. Som tu. Super, čo tu robíš? To sme ešte zasa nižšie. A ideme ešte nižšie. Super! Gratulujem. Prečo som tu zase položila toto? A prečo som položila toto tu? To
musíme... Super. Adam, podskočiť dole. Upsi, ja som spadol trošku a ja som zomrel. Upsi, a ja som trošku zomrela. Takže, teda, toto je koniec videa. Ďakujem vám za zhliadnutie a čau.